Reformy sú základ nášho vývoja, reforiem sa nesmie nikto báť. Zapnem myseľ a vrhnem sa do boja, idem si ja zareformovať. Nevoľníctvo ruším navždy preč, jarmo. Páni, toto bude vyzerať. Všetky školy by mali byť zadarmo. Dobrý nápad, idem to hneď zapísať. Očíslujem domy v celej krajine, luteráni môžu kľudne spať. Trestný zákon pre tých, čo sú na vine. No tak toto si nemusel tam dať. Latinčinu treba poslať do keľu. Nemčina je jazyk úradný. No danke schön. Myslím si, že dejiny ťa zomelú. Mňa kedy? No veď uhádni. Zaviedol som nové dane pre ľudí. A to na čo? No veď uvidíš. Čakám, kedy sa cicárstvo zobudí a možno zruším kláštory. Aj kríž, prosím. Nikdy nemaľujem čertov na steny. Jedno dobre viete, viem to i ja. A čo? Peniaze sa rýchlo minú, vážený. Pomôže nám potom iba konsolidácia.